Daj odber a like. Dík. Takže Pionier je tu v polorozobratom stave. Chýba nádrž, zadné koleso. Dneska sa prejadoval motor. Ja mám ešte prácu, dole rozetu a predné koleso. Tu nachystal, neviem, kde je račňa. Tak rozeta by mala ísť dole. Dúfam, že nespadne. Počkaj. To spravím. Ja to nechcem. Dobre. Aj. O, tam je tachometrové lánko. No. Paráda. Čo teraz? No. Čo teraz? Dobre, to bolo veľmi rýchle riešenie, takže rozetu mám. Dobre, mali by tu byť už, hádam, všetky veci. Akurát, že... Či tu je 10? Tu je 10, dobre. Asi rovno dám dole aj predný blatník. Hej. Asi. Uvidíme, či jak to pôjde. Koľko to je? 18. Či 7, počkej. Asi 17. Hej. Kokos. Ja nechcem dolámať. Dobre, je dole. No, povolené, nie dole. Tak. No. To asi s kladivom vybúchať von. Tak, máme tu kladivo aj šrobovák. Matka je dole. Teraz ešte asi to vybúcham. No zo šrobovákom, no. To vyberiem, to asi nie. Alebo s kombinačkami. Z druhej strany to skúsiť nejak vybrať len. Či tu mám niekde kombinačky, to neviem. Takže asi zase idem pre ne. Dobre, kombinačky mám. Asi už len prehodím do druhej ruky a to skúsiť vybrať. No. Toto s týmto nevyberám. To bude chcieť asi iba s kladivom to vybúchať. Airbags. Bude tu plavák. Čo v pohode? Dobre, som mám tady.
Dobre. Trysku vyberem. Skúsim ju prepchať. Skúsim cez trysku prepchať káblik. Či pôjde. Ide, dobre, takže táto tryska je čistá. Hej. Tryska je čistá. Ešte tú druhú, takže treba chlbová. Dobre. Dobre, toto už išlo ťažko. Beriem trysku, pozriem. Svetlo. Nevidím, že by to prešlo. A prešlo. Dobre. Tryska by mala byť, dúfam, že tiež čistá. Čarbec máme, už len koleno treba zohnať z niekadiaľ. Nemal byť taký problém. Sprostý. Čarbec máme. Pionier je v tomto krásnom stave, hej. Do motora chýba kondenzátor tuto niekde. Máme krásne všetky veci. Koleso je dole. Predný tlmič je tu. Krásny je. Ešte veľa vecí chýba. A teraz potrebujem koleno. Čo neviem, kde či zoženiem niekadiaľ. Dole. To je dosť ťažko. No. Že to z mojej ruku nie je nič vidieť, ale ja to proste nemôžem. Hej, prvý šrobe dole. Ešte druhý. Vôbec už vidieť. Tak to už je. Tak. Fúha. No. Tak jednu vec.
Dobre, šroubem úplne vedľa. Môžeš ako tam. Dobre. Dobre. Máme všetko. Až na tesnenia. Všetko máme. To potrebovať nebudeme. Toto. Kolno to je hlavné odtesnenie, neviem či tam je. Šrouby. Ja už vidím, že to bude dlho trvať, pretože šroub je úplne hrdzavý a záviť to isté. Takže plus je tu ešte tento plech, takže ešte to ma nepríjemňuje. A s rukou to ani za nič nejde dať. Takže to bude chvíľku trvať. Sme na trošku plánu. Najprv sa dá karburátor, potom sa dá oný, koleno. Našiel som úplne nový šroub. Takže jedna strana je, ešte druhá. Ešte posledná vec a to je sviečka. To sem jednoducho iba trošku zašroubuje. To máš tu stačí. Ďalšia handra, lesk. Sviečka je, plyn, karburátor, všetko je. Už je tam aj oný, kondenzátor. Môžem tam nahodiť, no, ešte reťaz. Kolesa, nádrž vyčistí. Ešte toho trochu veľa. Elektriku pozapájať. Do leta by mohla ísť. Dobre, už sú tlmiče nahodené. Ako vidíte, že kolo som sa tam teraz dával. A posledná vec, čo mi chýba, je túto šroub tam dať. A predné koleso už bude hotové, takže to iba dobre. Dneska to bola 17. To je 17. Robím to takto. Zadný oný sa ešte nehýbe. Dobre. Počkaj. Tak nič, dúfal som, že nájdem 17 kľúč do račni, len našiel som. Preto tu budem asi musím robiť po starom. A to je takto zatiahnuť a nech mi neulodí koleso. Už ešte vidíte, ešte fajko by som mohol spraviť. Takže tú červenú vec plno sa nejak prestrčiť cez toto. Tak. No, nebolo to asi ani vidieť. Fú. Koleso predné je, už len stačí nafúkať. Brzdy by mali brzdiť, hádam. Veď sa už len
Nejakých 7 rokov nešiel, naposledy som na tom išiel asi keď som bol tretiak. Ešte hadičku treba, vzduchový filter, ale ten sa mi zdá, že niekde je, neviem kde. Nádrž tá sa bude farbiť do biela, ako ten oný, aby nezhrdzavelila. Svetlo by malo ísť, dúfam, lebo je tam žiarovka, ale či je vypálená, to nikto nevie. Uvidíme, ja sa na ňo teším. Ešte ostatné veci, tiež tam sa mi budú nahadzovať. Akurát problém je táto tu elektrika. Takže elektriku neviem, nie som elektrikár. Som sa musel zavolať iného človeka na to. Ale počkaj. Teraz som si... Normálne on je... Ako není dolámaný, ale... Takýto zodratý, alebo neviem, jak by som to povedal. No. Fúha. Ešte filter treba. Tú sieťku do oného. Jak sa volá? Do nádrží, pretože to bolo tak staré a tvrdé, že nie je možné. A fajka. To je dobré. Čakaj, to sa môžeme rovno nahodiť potom, keď je fajka. Dobre, fajka je nahodená. Už tu asi budú len ostatné veci, čo je na plech, na tie one. Toto je na spojku. Kryt. Neviem, nevyzerá tu byť. No toto nie je originálny šrob na 100%. Ježiši. Na reťaz, aké hrdzavé. No, to je všetko z tejto motorky, šroby. Indučná cievka je, kábel z tej indučky je, neviem, jak sa teraz presne volá. Brzda. Boh vie, či brzdí. A teraz si brzdiť úplne nebude. A brzdí. Tam je brzda, vlastne ja som si nevšimol, tam je brzda. Dobre. Chlapci, sukňa je nahodená. Už aj filter, keď, no, boh je ako je trochu posunutý. Zapalovanie je, akurát, že ten šrob na ten onit, to neviem, či je moc dobré. A nejak je to moc posunuté, neviem, prečo sa mi to zdá. Takže to až moc posunuté dopredu. Viac to tu nejde dať. To chýba tá sponka, alebo neviem, jak sa to volá, aby toto neletelo von. Hej. Takto. Takisto ešte by sa už aj mohol nahodiť aj výfuk. Najprv sa nahodí sukňa. By mali byť tu niekde šroby. Dobre, dobrá správa je, že iskru hádže, takže teraz by sa už mohlo ísť naozaj skúsiť ho naštartovať. Len ešte jednu vec potrebujem spraviť, to je túto páku na krivo je. A asi to budem musieť spraviť tak, že sem dám spojku, no tú tyčku viete, a zaradím rýchlo a posuniem ho dozadu, tým by mala tá páka proste behnúť späť. Aspoň takto mám na Mustangu, len problém je v tom, že tam je taká spojka, ktorú nemám. Takže neviem, jak to spravím. Dobrá, blbá správa je to, že sa mi to aj podarilo dať späť.
nejde to proste. S rýchlosťou som to zaradzoval s kombinačkami. Ako podarilo sa mi zaradiť rýchlosť, ale že absolútne to nechce ísť hore. Takže som zvedavý, že jak to naštartuje. Mám v pláne dať do nádrží benzín. Sem asi dám benzín. Občas som dával aj sem do motora benzín, toto cez sviečku. Tuto dáte do sviečku, tam streknete benzín. Vzduchový filter vypadá, tak ten tam ani nebude. No, asi môžeme ísť na prvý štart. Kolesa sú mäkké, treba ich dofúkať. Viem, že lánka sú ešte originál, to aj vidieť. A to je čo? Treba dofúkať kolesa. Aj obidve. Ináč bol ešte aj defekt, takže to sa muselo meniť celé koleso. Teraz tak tu mám liter benzínu. Takže čo chcem spraviť, už som hovoril, že do nádrží dať asi, do karburátora. No neviem, či dám do nádrží, ale do karburátora a trochu dám aj do valca. Skúsim naštartovať s touto divnopákou. Takže neviem, jak pôjde. Dobre, tak skúsim nafúkať kolesa a ozvem sa. Dobre, už je všetko spravené. Kolesa sú nafúkané, aj toto s týmto mikroventilom. Benzín je tu. Neviem, či je počuť, ale už je benzín aj tu. Aj tu, lebo akože 9,45. Či vôbec odpáli, toho sa bojím. Jo, takto sa štartuje, hej. Dobre, kašlem na to, nie je to dobre vidieť asi. A nalal som tam do oného nádrže. Kurník, šopa, to môj prístup. Ty kokos. No. Tak. Mal by byť pustený, ale že ide, tak to nevyzerá. Nevyzerá, že by šiel. Ty kokos, tak to bude ešte väčšie problém, než som si myslel. Lebo nejak nechce ísť. A počkaj. A? S jednou rukou, no tak toto bude volačo. Dobre, mám. Tak. Hľadaj, jak dlhé video bude toto. Dobre, zavriem. Sedačku mám nad 100 červeného pioniera. Hej. Zavriem aj toto. Bo nevyzerá, že by tam bola čo šlo. Tá hadička do ryti, v akom je stave. Spálená je normálne. To ešte horšie, som si myslel. Ani za hovno. Teraz ako neviem, či mám pozrieť, či ide vôbec ten válec, alebo nejde, lebo ja nechápem tomu teraz akože. Už benzín vyteká z plaváku. Som zvedavý. Ja nechápem, že akože, ja teraz nechápem prečo, jak sa táto do ryti páka dostala takto a prečo to neštartuje, až tu to zaberá. Nejde iskra. Hej, nejde iskra. Takže, áno, zase sa môžem izravať buď v tomto, alebo v tomto. To som chcel. No som zvedavý, čo teraz pôjde. Prakticky, čo som spravil, len že vymenil som sviečku a dal som inú fajku z Mustanga. Ešte tu musím nádzať tieto blbé šroby, ktoré som teraz rozoberal. Ale zapalovaním by nič nemalo byť. Dobre, idem to vyskúšať. A pochybujem, že pôjde. Ja neviem, akože ja ho mám roztlačiť, alebo čo. Jak mám zaradiť rýchlo? No
Dobre, posledná vec, čo napadlo, je ho už iba roztlačiť, lebo ja už nechápem, jak inak, čo mám s ním urobiť. Iskra ide slabá, takže asi bude problém v indúčke, ale tu sa nech budem teraz zmeniť, bo nemám. Som zaradil jednotku a ja neviem, ja idem asi vyskúšať roztlačiť. A ja nemám spojku, takže jak zaradím neutrál. No, fakt zaujíma. Si blázon ho chytil, nechápem ako, on chytil proste. Ešte tam bolo zle, vymenil som indučku, lebo toto sa mi dolámala a boli prehodené káble. Lebo z dynama ide sem kábel a kábel bol tuto na druhej strane a tam má ísť uzemnenie. Tam. Paráda. Chytil na prvý. Yes, konečne hotovo. Video môže ísť von asi po 8 mesiacoch.